Ahojte, vítam vás pri ďalšom videjku a sú to spotrebované produkty za mesiac január, takže ideme sa pozrieť, čo tu mám. Mám tu tento sprchový gel od Johnsons s vôňom ananásu. Mala som ho z takej nemeckej drogerie a fakt, že nádherne voňal. Potom tu mám túto katastrofickú penu, vyzerá hrozne. Pôjde hneď do koša od Mary Kay. Tá bola výborná. Potom tu mám Black and White Nivea. Mydielko na ruky od Balej, krásne, voňavé, krásny obal, není o čom. Potom som tu mala mám takúto penu na ruky od Hebe. Krásne vám to hydratovalo, vláčne ruky, uschlo to hneď, za mňa super vec. Potom tu mám farbu na vlasy od Palette v odtieni Blue Black 1.1. Perfektná maska na vlasy, odporúčam od Garnier, táto medová. Mám to také, lebo však mám to v sprchovom kúte. A mám tu ešte túto malú kúru na vlasy, toto konkrétne bol kašmír. Veľmi dobrá vecička. No a ešte vám chcem povedať, že vlastne odkladám produkty a vlastne na budúci mesiac bude pol roka, takže si ich všetky ukážeme, čo som spotrebovala za celý pol rok a potom sa rozhodnem, že či budem šporiť ich ďalej a ukážem vám ako za celý rok, alebo či to budeme robiť po pol roku. No, ďalej tu mám toto telové maslo, alebo to je vlastne aj na telo, na ruky a na tvár, kakaové maslo. Nebolo zlé, ale mám ho už strašne dlho otvorené, takže ho vyhadzujem. Potom tu mám túto micelárku od Balei. Ja som si to pôvodne kúpila na doodličovanie očí, ale ma to štípalo. Takže som to používala buď na pery alebo na tvár, také predčistenie. Perfektné čistítko od Kiehl's s kalendulou. Fakt stačila trošička dať. Mala som toto 30 ml balenie. Perfektne vyčistilo, perfektný pocit na pleti. Od Some by Me Super Matcha táto maska. Viete, že som mala celú sadu a ostala mi len maska, ale už aj tu som domíňala. Krásne vám vyčistí pory. Fakt, ak máte problémy s porami, tak toto je maska pre vás. Ďalej tu mám túto gelovú očnú masku od Mary Kay. Neviem, koľko to je moje balenie v živote, ale topková maska. Fakt. Je dobrá. Potom tu mám tento Nivea odličovač očí. Je to taký dvojzložkový. Viete, že už neviem tiež koľko to balenie, takže dobrá vecička. Potom tu mám túto mini micelárku z adventného kalendárika Balea. Na cestovanie super. Ďalší produkt je peeling na nohy. To bola taká sada Mary Kay na domácu pedikúru a tento peeling bol perfektný. No, potom to mám od The Ordinary sérum. Mi to nechce zaostriť. Ale je to 10% niacinamid a 1% zinok. Perfektné sérum, odporúčam. Spotrebovala som aj tieto masky na pery, bolo ich tam 30 od Makeup Revolution s kyselinou hyaluronovou. Za mňa nemám čo vytknúť tým maskám. No potom tu máme dekoratívku, ktorú ste aj videli v Project Pen, takže si to iba takto prejdeme. NYX gel na obočie, perfektná podkladová báza Hydratouch, najlepší rúž od Maybelline v odtieni 20 Koi, je to ten vinyl. Najlepšia maskara od Catrice Boost Up a toto mi nevyhovovalo, táto rimelka. No a ešte tu mám nejaké masky a také srandy. Takže mám tu tieto vlhčené obrúsky od Freshmaker. Mám rada na nich, že toto je takéto plastové. Bolo tam až 144 kusov, boli fajn. No, potom tu mám masku od Balea, takúto Juicy Melon, tu som od niekoho dostala.
a bola dobrá, pekne hydratovala. Ďalej tu mám od Asante Aloe Vera masku, tá bola tiež dobrá. Potom tu mám Juicy Glow na pery od Essence, za mňa tiež dobrý produkt. Potom tu mám túto Baleu, to bola limitka. No, takže táto s bambuckým maslom. Dneska som si dávala túto od Myši s citrónom, korejská kozmetika. Veľmi dobrá bola aj táto s dračím ovocím od Gabriely Salvete. No potom tu mám dvoje vankušiky od Gabriely. Jedny sú s vitamínom C a druhé sú s kolagénom. Potom limitka Juicy Glow od Essence. Tieto vankušiky boli tiež dobré. Moje obľúbené z koenzymom Q10 od Balei. Už sa mi minuli, tuším, musím dokúpiť. No a toto bolo na vyčistenie porov od Balei. Neviem, mne to nič neurobilo. Neviem, či som mala nejaký chybný kus, ale za mňa 0 bodov. Takže toto sú všetko moje spotrebované produkty za január. Do komentáru mi môžete napísať, aký bol váš posledný spotrebovaný produkt. Ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber, či nejaký pekný komentár a prajem vám ešte pekný deň. Čaute.